Taká krásna bedľa, čo? Zoberieme si ju. Keby sme mali vajíčko, tak si ju spravíme na vajíčku. Zober ju. Krásna. Ukáž. Super. Tento skok, čo tu máme, môžeme ukázať, názovná ukážka. Tu, keď si všimnete, tak tam sa dá plynulo prejsť na tú trávu. A tuto je veľký skok, takže mnohým to trošku vadí. Tak som priniesol tie kamene a pokúsim sa to nejakým spôsobom vyrovnať cez tie kamene, aby sa plynulo prechádzalo na ten čalnatý povrch, na ten kopec oproti. Aby taká jama tu nebola, takže dosť veľa tých kameňov som priniesol. Takže hádam to bude stačiť a keď nie, tak donesem ďalšie a v ďalšej fáze sa potom ozveme.
Tak ahojte. Možno ste si všimli, že som pred chvíľkou tu skúšal orezávať nožikom toto krásne tvrdé bukové drevo. Ten prvý nožik bol od značky Smith & Wesson. Ten už dá sa povedať, že dlhé roky používam. Už bol veľakrát aj ostrený, aj teraz je naozaj ostrý. Ale na niektoré veci v podstate nejakým spôsobom nefunguje dobre. Keď som aj orezával to bukové drevo, tak ste videli, že on akoby beha potom po tej hrane toho dreva. Treba veľmi silno zatlačiť, aby naozaj niečo zabral. Ale dostal sa mi do rúk a v podstate kúpil som si tento nový francúzsky nožík známej značky Opinel. Je to NO10, takže číslo 10. Má krásnych 10 cm čepel. Má poistku. Takže po otvorení si môžete nožík pekne zaistiť, aby sa vám nezavrel. A taktiež po zatvorení nožíka sa tá poistka pekne zaistiť, aby sa neotvoril. To všetko vám potom ešte v detaili ukážem, aby ste mali predstavu, že ako to naozaj v detaile funguje. Ale kľúčové je to, čo chcem povedať, že keď som orezával to bukové drevo týmto nožíkom, ktorý je z uhlíkovej ocele, má aj označenie karbón na čepeli, aj tu na tej drevenej ručke, ktorá je tiež mimochodom, myslím, že z bukového dreva. Tak to orezávanie bolo trošku o niečom inom, úplne iná liga. Tá uhlíková oceľ je veľmi, veľmi pevná, veľmi tvrdá a tým pádom dokáže potom v dreve ísť úplne inou ligou. Dokáže sa krásne zabarať, krásne vytvárať také tie prvotné hneď hoblinky, ideálne na rôzne piliny v lese. Keď potrebujete urobiť nejaký oheň rýchlo, tak z nejakého dreva orežete pekné pilinky a oheň máte veľmi rýchlo hotový. Tento nožik sa vyrába v dvoch prevedeniach. Tých veľkostí je naozaj viac. Myslím, že je tam nejaký malý 6, myslím, 7, 8, 9, až po nejakú 12 to ide. Takže rôzna dĺžka čeple. A potom sa vyrába v dvoch prevedeniach, čo sa týka tej reznej časti. Z nerezovej ocele a z tej uhlíkovej ocele označením karbón. Možno neviete, ale upresním, tá nerezová oceľ, z ktorej je takisto aj tento nožík, Smith & Wesson, je veľmi odolná, čo sa týka, že zvláda veľmi dobre vlhké podmienky, nehrdzavie, je v podstate veľmi odolná na dennodenné používanie a netreba sa o ňu až tak starať. Len tie vlastnosti potom rezné sú samozrejme tiež dobré, ale tá kvalita toho rezu a tá ostrosť, ktorú dosahuje ten karbón, tá uhlíková oceľ, tak tam naozaj ten karbón úplne napreduje. Jedné, čo treba pri takomto nožiku robiť, vyslovene si dať na to pozor, je tá háklivosť na to, aby nehrdzavil, pretože je veľmi háklivý na hrdzavenie, treba ho veľmi často ošetrovať nejakým olejom, čistiť, vysúšať po každom použití alebo čo najčastejšie. Lebo samozrejme v lese, keď ste alebo na nejakom výlete, tak nemáte možnosť ho nejako dôkladne čistiť nejakými prostriedkami alebo nejakým olejom alebo niečím, tak stále ho treba proste vysúšať, aby ste ho zatvárali, aby bol suchý. Lebo je háklivý na to hrdzavenie. A taktiež tým, že je veľmi tvrdý a veľmi odolný, zároveň sa neohýba. To znamená, že keby ste urobili nejaký problém s týmto z tejto nehrdzavejúcej ocele, tak sa môže ohnúť, môže sa nejakým spôsobom poškodiť tá špička alebo nejaká tá ostrosť, ale tu v tomto prípade sa môže stať to, že on praskne. Že je veľmi odolný, je veľmi tvrdý a tým, že je tvrdý, tak môže praskať tá oceľ a to je taká ako keby nevýhoda tej uhlíkovej ocele, ale všetko ostatné si myslím, že prevyšuje. Takže
ja už som s ním párkrát skúšal rôzne veci, som s ním rezal a tak ďalej, takže zatiaľ sa mi to osvedčuje. Má veľmi kvalitnú tú špičku, aj naozaj ostrý. Ale keď som si tu ostro porovnával aj s týmto môjim pôvodným nožikom, nemôžem povedať, že je nejako ostrejší, takže vyslovene tá tvrdosť tej čepele pri tom reze sa prejavuje takým zvláštnym spôsobom, že o mnoho lepšie sa pracuje s tým nožikom z tej uhlíkovej ocele, pretože je taký akoby robustnejší, alebo ako nám povedať správne, je taký ako keby má v sebe tú silu, že môžete naozaj zatlačiť a on tou ostrosťou krásne vchádza do toho dreva, naozaj tvrdého dreva, pretože bukové drevo je fakt tvrdé, takže tam to opracovanie aj pri nejakom vyrezávaní nejakých vecí je fakt super. A tá krásna štruktúra toho orezu, že dokáže to tak hladko krásne orezať. Čo pri tomto sa trápim trošku, no to je také leštenie. Takže neveril som tomu, ale naozaj ten Opinel má niečo do seba. Takže poďme na tie detaily. Tak poďme na tie detaily. Tak si ešte takto pozrieme. Má takéto kvalitné vyrezanie tu v rohu. By sa vám dobre držal takto. Teraz je v tej zatvorenej časti. Tu vidíte tú poistku. Ona teraz vlastne nie je možné ju otvoriť, lebo tá čeper vlastne siaha do tohto poistky. Tento poistka sa takto točí. Takže keď je takto zaistený, nemôže sa vám otvoriť. Potom si tú poistku takto pootočíte a nožík sa otvorí. Takže nápis Carbon je aj tu na čepeli. A teraz vlastne po otvorení môžete znovu tú poistku takýmto spôsobom zaistiť. Ešte raz to ukážem. Pootočíte. A môžete pracovať. Naozaj sa dobre drží, aj kvôli práve tejto časti tu na spodku. Krásna dlhá čepeľ, naozaj ostrá. A pokiaľ máte radi také nožiky, ktoré sú nie úplne maličké, tie veckové, tak tento je naozaj taký akurát. Ešte si ukážeme to zatvorenie. Takže opäť poistku otočím do polohy, aby tam mohla vojsť čepel. Zatvorím a znovu zaistím. Takže takýto systém. A je v zloženom stave. Ja mám dosť veľkú ruku, takže mne tam akože vojde ten nožík a tá čepel. Ale je skladný. Vôbec nie je ťažký, napriek tomu, že to je krásne tvrdé drevo. A možno práve kvôli tej uhlíkovej oceli je taký trošku ľahší.
Prírodná dymovnica. Tu vám chcem ešte ukázať, čo spôsobili diviaky za ten mesiac, ktorý sme tu neboli. Proste nám to tu dokonale poorali. Keď si všimnete z hora, všetka tá hlina a tie popervacené trávy, to všetko spravili diviaky. Pochutnávali si na tých korienkoch, tých tráv evidentne. Našťastie k lípe nešli, ale aj okolo nej pekne. Teraz tam vidíte môj tieň. Pekne okolo lípy. Dokonale oráčisko. Tak sám sa priblížili. Teraz z toho oraniska zoberiem pár tých tráv poprvácaných. Proste využijeme tú prácu tých diviakov. Zoberiem tie trávy poprvácané, nejakú hlinu a použijem to na ten chodník, čo som včera robil, aby som spevnil tie kamene s tými trávami a hlinami.